Ahojte, vítam vás pri novom videu. Tentokrát vyrážam za kamošmi na Lipno, kde si dáme triatlon, ale keďže nejde o závod, ale o spoločnú akciu, kde nie je každý vrcholový športovec, tak si každý môže trochu disciplíny prispôsobiť svojim schopnostiam. Celá akcia sa koná v okolí Lipenskej priehrady, v krásnom prostredí, ale to uvidíte už sami. Takže poďme na to. Hezky. To tam jsme nenechali vyčíslit. Narkomen, Lipno 2025, 4 km plavání, 100 na kole a 25 běh, nebo paddleboard, anebo brusle kolečkový. Jedem. Takže, můžete si všimnout, trénink začíná dobře, Eliška jede tricepsy, ano, zahřívání, Mateš taky. Už je konec. Zaber. A už jdou další. Ahoj. Čau. Ahoj. Hej, čau. A tady je absolutní soustředěnost tohle muže, tyhle, který to vymyslel celý vlastně tohle. My spolu jsme jako dva narkomeni, vejvalí. A tak sranda, ne? Těším se. Ty vole. Bojím se a těším se. Já se bojím. Co? Řekni to. Ne, nenatáčej to. Jak to? Prosím. Ty jsi krásná? Za chvíľku preštartovať, ideme na to. Počas je docela vyšlo, ale je dosť chladno, je 15 stupňov. Takže za chvíľku štartujeme. Máme tu aj profikov, neoprene. A s plutvami. No, já budu hledat ty utopený. Ja ich berem dopredu, keby niečo. Odštartovali a prvá disciplína je plávanie na 4 km. Ja som šiel pre istotu na kajaku, keby niekto potreboval pomoc. Našťastie to všetci zvládli, bez nejakej mojej pomoci. Prvý borci na brehu, jako? Zima, vole. Zima? Pardon, co ty sprostý slova, Vypipneme. To rozná zima. Pome borci! Polku máme za sebou. To je půlka. Je vám zima? Jak sa to Králičí ostrov, nie? To je... No, Králičí ostrov. Prvá hádka partnerská. Co sa stalo? No říkal mi, že je to 150 metrů a já byla v půlce. A že nevidí a tady prostě úplně hnus. No já nemám brýle. Já ani nevěděla, kam mám plavat. Nech toho. A celou dobu takhle tam leží v té vodě. Prostě takhle tam leží. A úplně super. A úplně kouká na mě a úplně mě bolí nohy. Dobrý, už iba naspäť, už ste polke. Ano. No. A Jirka to fejkuje, máš aj plutvy. Ano, fejkuje to hodně. Mal by si sa hambiť, kámo. Já se hambím, ale... Měl by se hambit. Asi zmažem tvoje video z tvojej cesty za to. Já se hambím Měl strašně. by se máčknout. A ještě má tu trubku. No mám trubku, no. No takže A to ani dejchat nemusí pod vodou. No ne, nic. dejchat nemusím No a vůbec. já Já už nedejchám ani. No to bys neměl No, dejchat. ty jo, to teď asi týden, tak nebudu dejchat ani doma. No to nebudeš. Tak, ďalšia disciplína bola na bicykloch. Čakala nás trasa niečo cez 100 km. Nečakane sme ale trasu skrátili kvôli nehode, ale nebudem predbiehať. Všetko je vo videu ďalej. Ahoj! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 bláznov zostalo. Ideme na to. Tak dostávame sa práve ku chvíli, kedy jedného z nás postihol pád z bicykla.
Jednoducho sme sa nechali uniesť rýchlosťou a v jednom z prudkých zjazdov prišiel trest. Chalan mal naozaj šťastie, že vyletel z cesty do priekopy a netrafil po ceste žiaden strom. Tak pre chalana si prišla požičovňa bicyklov, bajk bol požičaný, takže je to poistené, takže to je OK. No a neviem, možno má na lítku niečo na šití a niečo má s kolenom, takže uvidíme, no ale pád brutálny, fakt ako letel do priekopy, ale bude OK určite, takže my pokračujeme ďalej. Hlavne trošku v pomalšom tempe, ako sme išli, lebo chceme dojsť všetci živí, zdraví do cieľa, no. Čau! Blížime sa k Novej Peci, vlastne pramene Lipno. Ja, držkovečka. Jedz, Jirko, natočím si ťa. Jak je? Taký podarený, no, keď ješ. Ježišmarja, to není moc divatelný potom. Dávaj. No vidíš, ale objednáš si velkou kofolu a si chcela čaj, ne? No ale já musím ochutnat, jestli to náhodou nemá zkažený, aby mu nebylo špatně. Víš? A že nebudem si objednovat cukrovou kofolu. Já se starám o jeho zdraví. Já se musím zeptat, jestli máš ještě žízeň. Sú výbery. Steak, ne? Ďakujem. Stejčik zeleňa. Tieto zábery z prírody sú zo strany Lipna, vyššie k rakúskej hranici. Síce tu nenájdete žiadne reštaurácie, občerstvenia alebo kempy, ale jazda na bicykli je tu naozaj krásna. Tak sme opäť na Lipne. Blíži sa na tma, zafúkuje 7 hodín a bike máme za sebou. Zastavil som sa na benzínke, si dať kávu, lebo nakoniec všetci to tušia, že takú bude tma, ešte nám chýba ten beh. Takže proste všetci do toho začali dúpať. Ja som mal priemerku 27, posledných 20 km, aj tak by všetci ušli. Mazec, no, takže idem na stanovisko, bike dám do auta, vyberiem tú kolobrndu a ideme na to ešte kolobežka, no, dneska to bude zaujímavé. Tak, vrhli sme sa na kolobežky, ale viac menej žiadne zábery nemám, pretože asi po prvom kilometre už bola úplná tma. Tak je 9 hodín večer, dnešný závod skončil a my kolobežkári sme v cieli. Ano. Poďme. Tak čo, jaké to bolo? Zhodnote to? No, bylo to krásný, ale už se těšíme domů. Ale nádherný. Jirko? Krásný to bylo, krásný, náš krásný. Čo na to hovoríš? Krásný to bylo. Všetci hovoria krásny a pritom sú zničení, jak na šalát úplne. Takže tak, ešte počkáme na bežcov, tí sú nejde za nami a ideme domov. A má to nejaký bežcov, čo dorobili závod. Bolo to zhodnuto 3 slovami. Spálený, podpaždí mám. Ne, dobrý, super. Kámo, jak to šlo? Jsem v Je v pí? Jsem rád, ale šťastný. Takže toľko z dnešnej akcie a vidíme sa zase na nejakom bláznovstve novom. Ahoj. Čau. 1,9 plavání. Ešte sem mám záverečné tabulky výsledkov, keby to niekoho zaujímalo. Tak a toto je záver. Pokiaľ ste vydržali pozerať až sem, tak vám ďakujem za sledovanie. Ale je tu ešte jedna vec, o ktorú by som vás chcel poprosiť. Keďže všetky tieto akcie sú dobročinné a výťažok z nich putuje ľuďom, ktorí to potrebujú, môžete pomôcť aj vy. Stačí dať like, koment alebo toto video prezdieľať, nech sa dostane k čo najviac ľuďom a možno nás bude budúci rok viac a vďaka tomu vyzbierame ešte väčší obnos. Ďakujem.